Týždeň prešiel ako voda a opäť ste počuli známu zvúčku, známu znielku, po ktorej nasleduje asi tak hodinová kolážová relácia, poskladaná z viacerých rozhovorov a príspevkov na rôzne témy. Reč bude o obrazoch, výstavách a prstoch špinavých otvarieb. Reč bude o tanci, folklore na javisku v rámci jednej prehliadky. Dozvieme sa niečo viac o zákulisia nahrávania nového srbského filmu Obklúčený. Tento film sa premietal aj v starej Pazove. Vyberi vyberieme sa do jednej záhrady a v závere nebude chýbať duchovné slovo. V úvode len takýto krátky náhľad, taká upútavka a ak sa chcete dozvedieť viac, ostaňte s nami počas najbližších minút. Tešíme sa. Chodíte radi do kina? Filmy sa síce dajú pozerať aj doma, ale predsa v kine veľké plátno, tma, zvuk znie inak ako doma v obývačke, v hľadisku sú iní ľudia a má to svoje čaro a je príjemné si občas takto výjsť za kultúrou. Veľmi príjemné bolo aj rozprávanie s človekom, ktorý na premietacom v plátne v kine v Starej Pazove nielen hral vo filme, ale stál aj za kamerou vo filmovom štábe ako člen produkcie, keď sa vyrábal film Obklúčený, po srbsky obkolený. Bolo mi cťou porozprávať sa s ním aj o detailoch z nakrúcania. Niekedy sa stáva, že niektoré stretnutia sú také náhodne neplánované a tak tomu bolo aj dnes, keď som v podstate neplánovania a náhodne sa stretla so staropazovčanom, ako som sa dozvedela hercom Miroslavom Hudecom. Keďže vás veľmi nepoznám, tak rada by som vás spoznala. Mohli by ste mi porozprávať okrem herectva. Počula som, že vraj sa venujete rôznym iným oblastiam, že máte veľa záujmov, tak čomu všetkému sa venujete? Pa eh, mi je akože povedať sekundárne v tej kinematografii. Ináč som eh, producentom eh, filmskej eh, kúči Phoenix Film. Eh, to sa nám je jeden od projektov, kde sme spolupracovali na tom projekte. Samým tým aj hrali, eh, hrali. vo filme. A my samostatne sme doteraz spravili dva hrané filmy aj dve hrané série. Jeden film nám už uh, je emitovaný, je na YouTube, studenac uh, menu sa menuje, má už teraz taký, môže si každý pozrieť na YouTube, má uh, 500 tisíc už uh, hľadení, takže to nám bol akože prvý uh, film, ktorý sme uh, spravili. Uh, sme kompletne zadovolení s filmom. O pár mesiaci teraz nám má Vinz film Čekajme, vrátite sa, ktorý sme minulého roku nahrávali na dve lokácie, v Čiernej hore, v Herceg-Novom, a i v Arili. Jedna tak zaujímavá téma, ktorá doteraz do teraz je obrábaná v našej srbskej kinematografii, ide o reinkarnácii, znamená keď akože duša dožije znovu rodenie. Takže zaujmave film dosť času sme si dali na ten film možem povedať slobodne žel svoj svoj maximum a je takže ľedovo to. A čo sa tika, čo sa tika filma opkoreni, to mi súkromne súkromne bolo zaujímavé obično na tom projekće, lebo epoha je to vedia všetci, ktorí sa zaujímavajú alebo bavia filmom, veľmi, veľmi namáhava za, za spraviť, aj veľmi drahá, lebo predsa tu pohotovo ratný film, tu každý deň na nahrávaní bolo 100-150 ľudí, statistov, len. koji musia być oblečení w tej, v tom ruchu, który mają tie zbranie, ktorí znamená všetko to. to organizacija, len organizácia, tak toľko ľudí na jednom mieste je namáhava, kam by spraviť celý, celý ako tak poviem, zadovoljni smo ako, že ako, ako to sprawili. Aj, e, što je to, že sme mi očakávali da je to taka tema, da smo pričakovali troško morda negativne kritike, medzitim smo Viac ako, viac ako zadovolný, ako že akože to dopadlo. Takže povedať, že máme nejakých 80% pozitívnych kritik na, na druhé a očakávali sme 50-50. A mohli by ste nám povedať, kto bol režisérom tohto filmu, s akými kolegami hercami ste tam sa stretli. Aj mňa zaujíma, ako ste sa vlastne k tomu filmu dostali. Niekto vás oslovil, vy ste si prečítali scénar, bola to taká klasická cesta, aj ako ste zareagovali také vaše prvé dojmy po prečítaní. Uh, Režisér filmu je Milosav uh, Samardžič, ktorý sa dlho rokov už zaoberá tou tematikou, má aj svoj kanál uh, Pogledy. Uh, doteraz do tohto filmu on uh, robil niekoľko uh, filmov, ale dokumentovaných filmov, krátkych filmov, akože povedať, amatérskych filmov. No a jeho životná žiadosť bola spraviť uh, film od hodinovej pol, pravý hraný film. My sme na, na samom začiatku tej, tej jeho ideje, on nás kontaktoval, náš uh, producentský dom, Phoenix Film, takže sme my v spolupráci s ním začali, začali robiť na tom projektu, organizovali casting, uh, hľadali pol roka človeka, ktorý je autentický, aký bol Nikola Kalabič, čak Borko Brajovič hrá Nikolu Kalabiča, on je ináč aj direktor našej uh, produkcie. E, Môžem povedať len to, že on e, teraz má isto rokov, koľko mal kalabič tedy. E, má isto kilov, aj to namáhavé robím na tom pol roka, koľko mal e, kalabič v reálnom živote. Takže sme išli na to, aby bolo, aby to bolo e, kompletne, kompletne autentické. Znamená, e, nerobili sme to, dostali sme scenáriu, aj mu hneď na zamesia ja s nimi, Nie, nie. E, ten film bol chystaný takých roka aj pol, možno, možno aj do dva. A hráte tam aj vy, tak nám niečo povedzte viac o vašej úlohe. Aj koľko dní, alebo aký dlhý čas je potrebné, aby sa to všetko nahralo? Aj na akých miestach? To bolo niekde v Belehrade, pri Belehrade, alebo kde to bolo nahrávané? Nahrávané bolo to je nad Gorným Milanovcom, horkan na Ravnej gore. Znamená, na autentickej lokácii, kde sa to, kde sa to je stalo, tu som už spomenul, že sme hľadeli, aby všetko, všetko, čo sme mohli, aby bolo autentické, ako čo svoje zbranie. Znamená, neboli repliky, kopie, boli originálne zbranie, s z, z metkami, bombami sme robili, mali sme zbrojovníkov na, na, na sete profesionálnych a takže, no spravili sme, ak povieme, svetský film. A vaša úloha? Moja úloha vo filme je, ja som akože najlepší kamarát súkromne aj najlepší bojovník hlavného herca Nikolu Kalabiča, ktorý je tu akože... Drží celú ekipu cez e, nejaký humor, z e, spúšťa, spušťa tenziu, znamená, nie je nič, nie, než prejde to, všetko bude dobre, znamená, jedna pozitívny, pozitívny lik, ktorý je, ako povedať, e, nie, nie, nie sa ničoho, no tak. A keďže vás bolo tak veľa na tom mieste, kde sa nahrávalo veľa ľudí, bol tam aj stres, aj taká nervozita, tie zákulisné informácie ma zaujímajú. Či tam bola zábava? Ešte by ste si zapakovali takú prácu? Pá, viete, ako, to vám je niečo, ako, ako, keď sa niekedy išlo do vojenčenia, teraz viac ani chlapci nejdú do vojenčenia. Kým si tam je to, joj, nemôžeš, dosť je všetko, len sa zakončia ísť domov. ali kad se to šetko zakonči, kad se to na svoje, kad vi do Kina, a i pozvijeći jakis će projekat spravili, a i pozvijeći na priklad ako ja zajtra, dobro, ja sam normalnije u film hljađel nekoliko raz, ali kad se ja dožijem, aby moje pazove, pozrel seba na platnje od 5 metrov, to je, ja mislim, tako, no, že bi se opakuo sto raz nije A tak ešte vnútri, keď ste ten film už videli, prvýkrát, keď ste ho videli, aké emócie to vo vás vyvolalo, keď ste to videli všetko zostrihané, pripravené od A do Z, hotové. Pa môžem vám povedať, že som sa uh, pozitívne prekvapil. Znamená, ja som bol na každú sekundu na tom snímaní, ktoré uh, nahrávanie, ktoré trvalo taký mesiac, mesiac aj pol, kde sa každý deň nahrávalo 12 do 14 hodín. Znamená, tu si aj nevyspaný, aj unavený, aj uh, čas, 80% filma je nahrávané uh, vonku. Uh, len tých nejakých 20%, čo sa stávalo v budovách nejakých. Takže my sme na autentických lokáciách v hore, aj po daži, a i po slnku s kompletnou uniformou s zbraniami, utekali, preskákali, strieľali na nás, bili sa, znamená, nie je to baš tak naivne, ako no, že nahrali nejakú reklamu v reálnom čase. Nie, epoha, epoha ke, keď sa robí, je to, je to naozaj, neviem, uh, veľka, uh, veľký zázov, veľký zázov. No. A vy ste staropazovčan, ale môžu vás ľudia stretnúť aj tuto na uliciach? Či ste takí rozlietaní? Ja si predstavujem Belehrad, Nový Sad. Kde všade lietate? Ha, evo, vám môžem aj len spomenúť minulý rok, to znamená aj tých len mesiac, mesiac aj pôl sme nahrávali toho Kalabiča. Okrem toho, okrem toho sme uh, nahrávali dva ešte hrané filmy a jednu sériu od uh, 10, uh, 10 epizódov. Takže sam bol uljen, mjeseca sam bol u Čijane i Hore, tam smo robili jedan džel tolo film, i tu seriju. Takže nisam baš tako často pazave, možeš povedati za celi minuli rok, ako sam bol u tri, štiri mjeseca v pazave, do sam, sam angažovan, dost sam na cestje, stavljaj zme na cestje. Ali je to peknje, mislim, aspoň mnje, ja sam taki avanturista, chcem sa zoznamiti s drugima ljudima, um, Aj zmeniť záujmy, spolupracovať, takže je to tu, je to tu toho dosť, dosť čo je pekné, no. Plány do najbližších dní, týždňov, mesiacov? Pa teraz e, máme plány, e, za takých mesiac, začíname nahrávať jeden e, nový film, e, nový film, ktorý sa bude nahrávať v z, jeden diel v Zreňanine, a jedan djel teraz sa ešte će još će me u oko mislim da možda bude aj kovačica že bude kovačica ako opcija Takže ja, ja sa, ja sa e, dúfam, že bude, že bude kovačica. Chcel by som, aby to, aby to bola kovačica, preto sa tu na pojem naši. <laughs> Takže by som, ja dávam všetko do seba, aby to bola kovačica. Ak sa náhodou bude niekedy nahrávať niečo v starej pazove, tak nám určite vopredajte vedieť, aby sme sa stretli. Ešte ste chceli niečo dodať? možno? Ak chcel som dodať. E, seria, o której nam rozproszśmy nagraliśmy w roku, ale i przed tym rok, niby już rok i pół, robimy to 10 epizodów od po 45 do 60 minut, no to jest każda epizod około że jeden krac króci trochę film. Z kilka, niekołko dzieło za kilka epizodów nagrywali i w pazowie, ale bo to zmeśnie nie, nie tak czekamy na będzie projekt, projekt budzi na niektórej od telewizji, a właściwie stale a jeszcze stali dogwaranych z kim gdzie ako, Takže je je tu aj Pazova e, zastúpená. a chcel by som no keď sme už spomenuli Pazovu, chcel by som sa za, e, zaďakovať aj e, niektorým pazovčanom, ktorí trochu podporili akože zajtrajšiu zajtrajšiu premiéru filmu Obkolený. E, to je Klanica 808, e, Café Retro a Stamevský Stanovský moj sladkeš. Aj, tak. Tak ja vám veľmi pekne ďakujem, že ste si našli čas so mnou si takto posedieť na lavičke v parku a verím, že sa stretneme čoskoro pri nejakej zaujímavej príležitosti. poslednú aprílovú sobotu bola staropazovská divadelná sála plná a to nie len hľadisko, ale aj javisko. V organizácii Zvezu ochotníkov obce Stará Pazova sa tu konala obecná súťaž hudobného umenia detí a takáto akcia sa kvôli koronavírusu už dva roky nekonala, preto teraz v apríli sa všetci tešili ako organizátori, tak aj mali tanečníci a všetci v publiku. Kolegyňa Zdenka Kožíková prináša príspevok z obecnej súťaže a my pre doplnenie pripomenieme, že oblastná súťaž, teda tá o jeden stupienok vyššie, sa konala práve včera 7. mája. Obecnej súťaže detskej folklornej tvorby v Starej Pazove sa zúčastnilo 16 tanečných súborov v troch súťažiacich kategóriách. V rámci tradície vystúpili dva súbory, a to zo surduku a spolku hrdinu Janka Čmelíka zo Starej Pazovy. V mladšej vekovej skupine folklórnej tvorby deti prvého stupňa základnej školy bolo 8 skupín a v staršej 6. Na oblastnú súťaž postúpilo 14 skupín, medzi ktorými aj obe zo spolku hrdinu Janka Čmelíka zo Starej Pazovy a obe choreografie podpisuje Ružeda Červenská. Mladšia skupina tančila popri máji, lebo tento uh, mesiac je, je mesiac mája. Od prvého mája do posledného mája v Starej Pazove sa robili máji, máje pri uh, krčmach, centre a tak ďalej, kdekoľvek čo bolo a sa tančilo. Deti vyšli, obyčajne oni to tančili, kedy chceli. Otančili si staré, staré e, tance, ktoré si naši Slováci doniesli zo Slovenska, keď prichádzali pred 250 rokmi. Znamená, tie tance, ktoré malé deti tančili, sú tance z hornej zemi, ktoré si naši dolnozemskí Slováci spolu so sebou nosili i tie tance. A oni drieho boli ako tance dospelých, ale teraz takže, e, e, sú tance pre deti. Starší súbor mal čisté tance staropazovské, a to e, svadobné tance, takže naozaj vynikal aj svojou, svojim výkonom. E, a som veľmi spokojná. Čo mám povedať? Hrdá som na nich. Hrdá som aj na mladého, aj, aj, na mladého môjho nástupcu, myslím, Vladislava, Sašu Aleksandra Popa, ktorý nacvičoval tieto staršie deti. On je tak, taký vedúci, že kedykoľvek načím ma povolá. A keď ma povolá, vtedy niečo aj urobíme. Lebo len spoločnou prácou môžeme niečo dokázať. Takisto, ako čo som ja mohla dokázať spolu s Katkou Šašovou. Lebo my sa tak doplňame, ako keby sme boli jedna osoba, tak rečeno. Lebo e, lepšie je, keď nás je viac, a sa dáme do tej práci. Alexander Pop, vedúci staršej tanečnej skupiny, tiež mal dobrý pocit z vystúpenia a z toho, čo tanečníci prezentovali. Spolupracujem už uh, skoro rok, takže už sa vieme, takže počúvajú aj to je hlavné. Ktoré choreografie dnes boli v otázke, ktoré sú, s ktorými vystúpiť aj na zónovej prehliadke? Uh, Choreografia sa volá aj pri Dunaji. Uh, už je červenská choreografka, ja som vedúci a tam s ňou to isto pojďme na zónu. Som veľmi spokojný s ním, ako zvládli to, dobre odspievali, otancovali a som spokojný. Aké sú vaše ďalšie plány po týchto prehliadkách, napríklad nejaké výstupy? Pa, mali by sme možno na tancu tancu nastúpiť, uh, Petrovci tento slavnosti a možno ešte niečo popri toho, ak nás zavolajú alebo ak už si organizujeme niečo my. Deti chcú tancovať, avšak ako bolo počuť a vidieť na javisku, väčší záujem o folklór prejavujú dievčatá, menej je chlapcov, ale zohľadom na to, že sú slovenské tance párové, v tejto skupine s tým nemajú problém. Nie sú dievčine, sú to chlapcov, nie to ako v druhých súboroch v obci, takže za, ľahšie nám je po párach, ako oni čo majú. Kola? nám je v popárach ľahšie tancovať, keď je chlapec aj dievča, takže nám je lepšie. Na záver sa vás opýtam, máte už v hlave nejakú novú ideu pre nové choreografie spolu s pani Červenskou? Už máme jednu urobenú, takže s ňou ešte zdokonalujeme. S ním pôjdem asi do na, na, na Petrovca. Chcem povedať takto, že som na dnešný deň veľmi hrdá a sa píšim s mojimi deťmi. I keď bolo dosť, e, ako by som povedala, menej sme mali e, tanečníkov, ako čo sme mali minulé roky pred koronou. Takže by pozvala hneď rodičov, aby zapisovali deti, aby deti dožili to, čo som aj ja dnes dožila spolu s nimi a s ich rodičmi. Lebo si myslím, že slova, slovenské tance majú obstáť a pazové Pazove chvála Bohu máme do Slovákov a do sukneň, aby sme ich obliekli do tých sukiem a aby mali radosť aj rodiny, aj všetci my. Musím povedať, že som veľmi spokojná, ako sme prešli, lebo sme nemali tak rečeno ani jednu próbu kompletnú, pre choroby detí, pre choroby rodičov, pre celé rodiny boli zatvorené. Takže tieto dve, dva roky bolo veľmi ťažko pracovať. Najlepšie sa pracovalo s, s hudobníkmi, lebo toto bol naozaj veľmi mladý orchester, ktorý vznikol a vynikol práve v dobe korony. Lebo sa oni stretávali po rodinách, tam nacvičovali sa, tam, spí, Pievali, húdli a prišli teraz sem takí pripravení spolu s Gubečkom Vladislavom, ktorý je starším. Takže naozaj som veľmi spokojná s orchestrom, lebo sme sa reprezentovali deti, húdli pre deti. Čo je veľmi dôležité, lebo som si všimla, všetky ostatné skupiny mali starších hudobníkov až z zrelých ľudí a my sme mali čistý detský orchester, okrem detských e, tanečníkov. Selektorka obecnej súťaže Dajana Kostičová prejavila radosť z toho, že sa podujacie uskutočnilo a že sa deti a folklór po dvojročnej prestávke znovu dostali na javisko. Pochválila snahu a prácu detí a vedúcich, ako aj podporu rodičov. Gratulovala všetkým a konštatovala, že boli disciplinovaní a mali kvalitné vystúpenia. Organizátorom obecnej a oblastnej prehliadky detského folklóru bol zväz ochotníkov obce Stará Pazova. Priznám sa, že pred niektorými terénmi pociťujem stres, som stiahnutá a neistá a na niektoré terény sa veľmi teším. Záleží to aj od témy, ktorú ideme spracovať, od prostredia, kam ideme, na aké podujatie alebo ku komu ideme. Na tento terén som sa veľmi tešila, pretože nás k sebe domov do svojho ateliéru pozvala mladá akademická maliarka zo Starej Pazovy, ktorá má príjemnú energiu, je jemná, nežná a čo sa týka jej profesie, Vždy je o niečom zaujímavom rozprávať. My sme prebrali zo pár tém od online výstav po výstavu Korene, ktorá sa čoskoro chystá v galérii Mirabrtka. Na tento terén som sa veľmi tešila, pretože akademickú maliarku Draganu Oluvičovú som už dlhšie nevidela a ona mi pred rozhovorom spomenula, že vraj sme tu presne na tomto istom mieste sedeli pred rokom. A keď som vošla dnu, krásne tu vonia, Dragana, najprv mi povedz, čo to je, ešte som to nevidela, to je nejaká sviečka, vidím, že aj káblik ide do elektriny, čo je to? No, to nám je jeden električný difúzer za Young Living aj to je ich difúzer, ktorý nám tu robí jednu aromaterapiu. Tu máme v tomto difuzéru eteričná úľa od citrusov. Takže... takže tu krásne vonia. Máme tu aj aromaterapiu okrem tejto arteterapie, lebo pre mňa je to terapia len sa pozerať na tie krásne obrazy. Spomínala som, že sme sa dlhšie nevideli, tak na úvod nám povedz, čo máš nové? U mňa je nové to, že sa na veky robí. Trenutno spriejmam e, radový za izložbu Koreni. ja na Garskima za dva tižnje, znači bi bolji gotovi obrazi. Takže teraz je glavna tema spremica za tu izložbu, predstaviti se ako način. A i u skladu s tim moje misli i ideje šetske sa preseljavaju na papir, gdje ja to ukažem i v našoj galeriji bo izložbu. a v galerii na tých obrazoch budú zase také motivy typické pre teba, ten podmorský svet ryby, alebo čo tam môžu potom návštevníci vidieť na tvojich obrazoch? Za teraz obrazy, ktoré ja sprejímam sa rybe, ale to je nie e, definitívne, že ja sa s nimi prijavím, takže budeme ešte vidieť, či sa s nimi, alebo s vlakými druhými. Znači, ja sprejímam veľký broj obrazov a potom si ja pred predsám konkurs, vyberiem ktorý to stvary budú. A ešte by som sa dotkla takej drobnosti. Ja raz som na Instagrame videla také video, proces, ako ty maľuješ, ako začínaš, ako to pokračuje. A tam si začala s takými malými bodkami, ja som myslela, že to budú kvety, a ty si z toho potom urobila ryby, typické pre teba. A čo si to malo spojitosť s koronou? to bolji video snimci jer je sam ja stvarala u stvari obrazi, kjer sam ja slikala kje je bio ten policijski čas, je bola korona. Takože ja sam to tedi snimala, ali je sam nje montirala i ne objavljivala sam, jer bo tedi už bolo dovoljno mučni jedan period, takže sam nje htjela ja dodatno na društvenih mrežah klaz' jedan taki tmurni uh, video materijal, plus to bolo i u skladu s velkovu noci velika noć je ipak jedan tužni događaj, stradanje. Takže tije ribe sa u stvari ribe kerije sa upecane, mrtve. Oni na tih akvarelah kričija za slobodu, a to je isto koji veliki pjatok jedno raspeće. Takže sam ja tohto velikih pjatka i tihto dnjah troha vjac e, mala času, a kladla sam na mreže tije snimke, jednak se u stvari vidi. čo som ja to tedy stvárala, ale tedy nebol trénu takto objaviť. Mm -hmm. Ja keď som bola mladšia, tak som si často písala, aby som si tak ako vyčistila dušu, som si často písala denníky. Dá sa vlastne povedať, že pre teba je tiež nejakou takou terapiou to maľovanie. Okrem toho, že e, si aktívna v Srbsku, tak viem, že cez m, internet, cez tie moderné prostriedky. Aj v zahraničí ťa poznajú, aj v zahraničí si aktívna. A teraz je niečo, mám zapísané, v Taliansku je niečo aktuálne. Porozprávaj nám o tom. Tak, je, teraz mi je aktuálny jeden online konkurs v Italii, Na neho som sa už tretí raz prijavila a prešla som. Ale to nie, ja som sa tu zaustavila. Osim toho, čo mi tá izložba generálna všetko ukupno, bola 101. Ja sam odlučila i svoje talentovane učenike, jer imaju baš reprezentativne obrazi prijavić Organizatori braveli može, prihvata me. Također, neki od mojih učenikov sa prijaveni preišli. Konkurs ješće njih gotovi, ali v junu se završava. Tako u junu, a i oni, a ja dosta je sertifikat. A mezi tim i djećmi, mama je njiho e, nažva učenika, ker je Robert Faraga, Vom je sa sam istako po svojih crtežah veljmo voli kresliti, naša dodatne crteže na časove, takže sam sa ja ni mislila jemu ani ispituvać, čiji bi vam pristavu, vam stajme pristava i poslao si dva obraza s kerima bi vam cev on to ozbiljno da dava i nazive svojim crtežam, čo mi bolo veljmo pochválno, lebo glavnom deti nevedia si mysliť čo je náziv a Robert sa istakov tým, že von tačno vie čo on Spomínala si, že teda v Taliansku to je 101. online výstava a mohla by si mi ešte vysvetliť tá online výstava, čo to znamená v tom Taliansku e, verejnosť? Ako da ne ide prijamo do galerije, ali je to online. Ako se ti navštivnici dostanu k tim dijelama? Eto, uh, Vitaliji, to je baš dobro pitanje, ali Vitaliji uh, se telko zalagaju za online izlažbe, že za ni, im postilaju to se u stvari vola mail art. I time mail art znači, že se isključivo prijavljuje lijevo poštov odštampanim gotovim hotovim delom, ali je tim to i e mailom, a i oni sebe to odštampaju. Takže mi ako umetnici zme nije obavezni im poslać, oni sebe odštampaju, ljebo zme se mi uš prijavili i poslali, znači da li zme im pravo, a bi oni sebe to odštampali, a i oni robija pravu izložbu. Oni od tih e, obrazov, kar im nalaze u poštu a i od tih to ću e-mailom odštampaju, a i robija veliku izložbu, prošira zbola vakom ih e, Monferato Castle, znači vaki zamak v kojem oni organizovali, a i to bolo otvoreno za posetioce. Takože smatram, da se te online izložbe veoma važne, ali podcjenjene. Za tije izložbe postoji žiri, a i oni hljađaju tije radove. Oni, e, to, bez obzira što je to online, to ne znači že meni je menje i vredno. To je isto ako da mi Srbiji posila me do Kragujevca, da bi bo bolokari gradu. Tak, že mi do Italije ja isključivo posilam emailom mailom, zato že mi je to lakše. Kim, na primjer, kad sam do Rusiji posilala Dostojevskih, to sam naozaj do koverće spakovala, bolo propis, že mi biti na papiru, že Crteži ostávajú u nich ako trajno blago, a i bola izložba. Takže tie online izložby sa ozbil na stvar. A v tomto ateliéri, to je ateliér, tak v tomto ateliéri okrem farie, pštetcov, vidím, že sú to aj nejaké registre. Ty ako akademická maliarka musíš aj nejakú dokumentáciu riešiť? Alebo čo je v tých registroch? Je to sa moji registrátory, keď ich baš volím. A i to u stvari mi prošli rok spadlo na rozum, pošto sam ja šecku to merkuvala po fasciklah članke z novina u kataloga na kjer ih sam bola de učesnica izložbe, zahvalnice, potom diplome, učešća. A i potom jednostavno prišla ideja to način peknje e, zamerkuvać, to je se ipak za mnja ako slikarku važni dokumenti, dokazi o šetskih tih izložbah, Takže som ja to všetko na jedno mesto, v jednom registrátoru sa mi katalozi učišťa na izražbách a v druhom sa mi i z novinov, zatím záchvalnice, diplómy, nágrade, mám veľkéľko, iba šveľa, ale oni sa tu na jedno mesto aj môžu sa veľmi ľahko prelistať, ukiazať aj oni sa zaštíteni. Super, takže to máš taký svoj archív a máš byť na čo hrdá. Spomínali sme online výstavy a... Je možno tuto v, v blízkosti teraz niekedy taká tá živá výstava, kde osobne budeš vystavovať? Pa osobno táto koreni, ktorá tak predstojí, aj pokonia, na ktorej som o, uživo učestvovala, bola 4. marta v Indii, to bola priateľská izložba, kde sa so udruženie z Mavej Pazove udruženie z Indii udružili, aj urobili jednu zajedničku izložbu, takže tam som sa raz... predstavila uživo, bila jedna visoko kvalitetna izležba, a i peknom prostoru, takže to bilo pokonji raz uživo, a prilike predstoja tek pa bome vidjeti što tek bude doktoro. A okrem toho, že sa venuješ maľovaniu štetcom, tak ja som na Instagrame videla aj nejaké videá, ktoré sú nejak postrihané a to aj v dobrom závidím, že vieš pracovať s programami, kde sa vlastne striha video. V tejto oblasti je čo nové? Je, ďakujem za to pýtanie. to je môj hobby a moje posebno zadovolstvo strihať, snímať tie snímky. Uh, ja kem robim sliku, ja sama vidim te kadri, ker su baš dobri, ali ja sam na sama kim ja robim tije slike, takže potom ja postavim svoj telefon i ja to snimam, prijazujem na laptop, ajke imam času, potom ja to seckam i robim sama zanimljive, što ja smatram že je zanimljivo, a i potom delove objavljujem na Instagramu, gdje ma, uglavnom možu pratiti moje kolege, Takže volim spajaći različite momente. Nije meni sliku ako sam slikala nego jac momentov. A i na primjer, evo včera sam objavila to prstama koji se od farba. to mi je bio tako jedan motiv gdje se vidi uh, a bi se voću urobili misija biti zafuljani prsti. Ne može biti čistije, ne može biti šecko tip top, prosto misija sa prsti zafuljati. A ja len potvrdím, že keď pozerám videa, ako prebieha ten proces práce, kde nechýba šálka, kávy a pekná hudba, tak je to naozaj veľmi príjemné pozerať. A škoda, že milí diváci a poslucháči môžete počuť len zvuk a vidieť obraz. Škoda, že nemôžete cítiť aj tú vôňu, ktorá je tu krásna a za oknami hrmi a je Prší je búrka, to je nádherné, nádherná atmosféra pre takýto rozhovor. Ja ti veľmi pekne ďakujem za tvoj čas a ak ešte chvíľku času máš, tak ťa poprosím, aby si nás previedla a ukázala, čo tu máš nové. Ďakujem. je záhrada ako záhrada. Aj keď sa dvaja ľudia o záhradu starostlivo starajú, výsledky môžu byť rôzne a závisí to aj od prostredia, od času, ale napríklad aj od zdravia zeme, hnojenia, či od lásky, ktorú tejto práci venujeme. My sme sa s kamerou vybrali do jednej eko záhrady, kde si pekne spolu nažívajú rastliny, hmyz a ďalšie živočíchy, a k príjemnej atmosfére vo veľkej miere prispel aj príjemný hostiteľ ktorý nám porozprával všeličo zaujímavé. V starej pázove je prevaha rodinných domov nad vysokými bytovkami a tí, ktorí majú rodinný dom, zväčša majú vedľa bývania aj väčší či menší pozemok. Či už tam vysadíme trávu, stromy, alebo si urobíme kvetinové záhony či zeleninové hriadky, o všetko sa treba pravidelne starať. Moji rodičia a tiež aj starí rodičia, aj. pokoljenjem i do minulosti boli hospodari. Oni se bavili stali za zemlju. Takže, ja tjež imam uh, tu potrebu uh, babrati ruki v zemlji, a i um, si svoje nječe. To je jako keć uh, do uh, položit će semijačko, hoci to semijačko položit će do zemlje, a i ono virast malo by vyriasť. Ako zalievame? Teraz som si vypresadzal uh, paradajky, uh, tuto mám šaláčik, mám blitvu, tu sú rúže, tu je tiež aj nejaké piero, stromíky, brokoli, tieto krumple. Je tu veľký rozdiel medzi пестованого зеленого, а й зеленого, яка се в обході. Прячу. Притому пестована зеленина є свіжа. Ю везнеме, умієме, а й стаємо і спотребуємо. Ким та зеленина, яка є в обході, не віси, кількість стала, не віси, що, все, а на який спосіб була така випестована. Hovorí sa, že v kuchyni sa jedlo určite vydarí, ak varíme s pridaním tajnej ingrediencie a tou je láska. Platí to tak aj v záhrade? Láska je potrebná, ako keď, ako keď vychovávate nejaké dieťa. Tak je potrebna je laska pre to. Takže potrebna je laska pre každu biljinku ktoru ktoru zasađime. Agiju zalijevame, agiju, agiju hljađime, ona se inak žije, to ka... Inak žije, jednostav, jednostav, jednoducho, cijela tato zahrada je jako jedan mali, malički ekosistem, nije to nič zvlašne, to je voljakih peć arov. Ale a, tu są różne, różne a, ostatnie które żyją. Jest tu jeszkowie, jest to um, różne, różne czerwiki, ciężkie, mnogo, mnogo mikroorganizmów, które żyją w ziemi, a kto, o których w ogóle nie, nie wiemy, co wszystko żyje w ziemi. Wrawie, że jedna liżyczka, superna liżyczka ziemi, obsługuje toliko mikroorganizmu a, že previšuje počet obivacilju cele i zeme gulje. To je zaujno. Ak je zem zdrava. a je nije zdrava, potom je to inak. A čo urobima da bi zem bila zdrava? Musimo je ju hovać. Ako ju hovame, hovame ju tak, je vždy je musimo je dać to što je ona potrebuje. Mikroorganizmi a žili, a dobro žili, a bi se rozvijeli potrebuju organitski materijal. Čo je organicki materijal. organski materijal je, su naprikod slama, naprikod Konariki. konariki. A všetko to pomalički, pomalički hnije. Ako hnije? Hnije takže hrozne hubi, ktoré žiju u zemi, ju pomalički hrizu jedja, tješe i mikroorganizmi ju potrebuju. Tije mikroorganizmi a, potom a, produkti ih metabolizmu spotrebuju rastljeni, a i to je jedan zatvoreni, jedan zatvoreni sistem gdje uobec nije su potrebne nijake umele hnojiva. Jaroslav do koša na odpadky vyhadzuje v podstate len plasty, všetko ostatné dokáže zrecyklovať a využiť. Prírodný odpad z kuchyne odnesie na kompost, ktorý využíva ako zdravý spôsob výživy pôdy. Živá príroda v jeho záhrade pekne spolunažíva a okrem hmyzu, červíkov, vtákov či motýľov tu niekedy vidieť aj kopčeky, ktoré urobil krtko. Krtkovia, oni e, e, sú mesožravci. Oni i korenje, a i oni okisličuju podu. Znamen, na si tje toka si tje lavirinti, okisličuju podu, a i poda može potom prijać velja vlahi od dažđa, kje spadnje dažđ, ti do tih... A, ako se volaju, cestičkovih, zinđe voda, a i celi, namjel, cela voda po, sa rovnomernje, tento kao šađe, buđe... buđe preki prena ano, i prekiprena, a i buđe vlažna, šađe. Veljmi dvoližite, ja bi v bola bila veljahovi pre insektovu. lebo ak je pre insek, to chová pri insektovo, a to sú najviac kvety, potom oni nebudú dýrať toľko zeleniny. Napríklad videl som, že tento letný jorgovan, ktorý sa tu nachádza za mňou, je napríklad plný tých cez leto, plný tých smrlivých... Tých zelených smradľavých hrobakov? Ne, zelených smradľavých hrobakov. Kým napríklad, na, ak je na ňom, sú toľko tých zelených smradľavých hrobakov, na, na paradejkách ich nebol. Znamená, oni všetci odišli na, na, na kvety. Zaujímavé. Niektoré plochy pôdy sú prikryté vrstvou kartónu, na ktorú položil kompost a vrch prikryl slamou. Vplyvom počasia sa tieto vrstvy začnú rozkladať a to je hotový raj pre rôzne drobné organizmy. Do toho sú posadené priesady zeleniny. Ak treba rastliny prihnojiť, Jaroslav opäť nachádza riešenie v čistej prírode. Práve som včera tento k namočil žihľavu. A tiež je to ešte jedna rastlina, ktorá sa používa pre ako folijalne hnojivo, a to je, nije poslovenski po slovenski ako se vola, ali po srpski se vola gaves. Okren to že se použiva v medicinje, koren gaveza se použiva na ten sposob že, sa, že liječi reumu, a i keď, keď nas bolja klbija i tako potom se klađe, jesto je rozno je kremi preto, ali ćeš je on plni kalijuma, a i potom kad će ho do vodi, on zhnije vo vođe, a potom ho ten toka zaljeva me rasline. se on se kladže aj na hnoj, aj veljmi dobro učinkuje na, na to, bi se urobil dobri kompost. Toto ka robim ljem pre seba, Uh, другий спосіб, коли uh, польний господар вони обробляють великі, великі плохі, а вони мусять потребувати ті uh, умелі Але істотне, що є твій спосіб, як їх зменшити. Можна би було način trohu, sa edukovać, vidjeć, ako zmenšić tem Ovi, potrebu, to, potrebu pre, pre hnojiva hnoj, hnoj, i jest svoje možnosti istotnje ako se to urobi, pretože naša zem je všetko, je všetko um, hudobnješija i hudobnješija, organickim materijalom. i vždiljem berije od njej, berijeme, berijeme, berijem, a ničije dava me okrentih uh, umelih noju. To je jako kez bizme uh, uh, sastravovali ljem vitaminami. Ne može se stravovati s ljem vitaminama, mislimo aj a i druge nječe jesti. Tak je naša pavoda, ne može se ljem stravovati umjelima, je znovu vracić organicki materijal. Na záver sme sa porozprávali aj o význame stromov, ktoré by nemali chýbať v žiadnej záhrade pri žiadnom dome. V zime môžeme v starej pazove pocítiť ťažký vzduch a ak by sme sadili viac a viac vysokej zelene, kvalite vzduchu by to istotne prospelo. Myslím, že by, by sme my, pazočenie, oveľa viac mali sadiť stromy. Lebo... Uh, Jako male djeće sam gledao koliko moj đetko sađe stromu, gdje hoci gdje, da, da prišli, hoci komu da prišli, oni prišli s njegovim stromikom koji ih zasadili. Moja zahrada, zahrada mojeg od djetstva bila plna, plno čička stromu, gdje smo sam mi djeći iz cijele, Kraja. Kraje celého kraja hrali Hrali v tej záhrade, ktorá bola plná zázraku lebo bola plná stromov. Aj viete, ako je, keď, keď ste dieťa, aj keď máte času, aj priestoru sa hrať v prírode. Najprv práca v záhrade. A potom nám záhrada môže okrem úrody poskytnúť aj príjemné miesto na oddych, hoci aj s knihou v ruke pod košatým stromom, s výhľadom na rozkvitnutú krásu okolo. Tradične, obvykle a vždy v závere nechýba duchovný príhovor. Náš staropazovský evanielický farár Igor Feldy bol niekoľko týždňov odcestovaný v zahraničí až za oceánom a vrátil sa v piatok večer, tak ho vítame doma a kým si oddychne a potom ho radi navštívime s kamerou, dnes si vypočujeme príhovor seniora Báčského a farára Hložianského Jaroslava Kopčoka, ktorý sa venuje téme Tretia nedeľa po Veľkej noci. V úvode prečíta z prvej knihy Mojži, prvú kapitolu vo vybraných veršoch a v druhej kapitole prvé tri verše. Pozývam vás k zamysleniu sa nad Božím slovom, tak ako je dnešnú tretiu nedeľu po Veľkej noci napísané v prvej knihe Mojžišovej, v prvej kapitole vo vybraných veršoch a v druhej kapitole v prvých troch veršoch takto. Potom riekol Boh: učiňme človeka na svoj obraz, podľa našej podoby, aby panoval nad morskými rybami, nad nebeským vtáctvom, nad dobytkom, nad všetkou poľnou zverou a nad všetkými plazmi, čo sa plazia po zemi. Tak stvoril Boh človeka na svoj obraz. Na Boží obraz ho stvoril, ako muža a ženu ich stvoril. Potom ich Boh požehnal riekolím. Ploďte a množte sa a naplňte zem. Podmante si ju a panujte nad morskými rybami, nad nebeským vtáctvom, a nad každým živočíchom, čo sa hýbe na zemi. A Boh videl všetko, čo učinil, a hľa bolo to veľmi dobré. A bol večer a bolo ráno, šiestý deň. Tak boli dokončené nebesá i zem a všetky ich voje. Na siedmy deň Boh dokončil svoje dielo, ktoré konal, na siedmy deň si odpočinul od všetkého diela, ktoré vykonal. Na to Boh požehnal siedmy deň a posvetil ho, lebo v ňom si odpočinul od všetkého diela, ktoré stvorením začal konať. Amen. Milí bratia, milé sestry, milí priatelia, počuli sme o Božom pláne a programe, ktorý Pán Boh dal ľuďom už na začiatku. Byť Božím obrazom, žiť pred Bohom ako muž a žena naplniť a podmaniť si zem a tiež svetiť a oslavovať siedmy deň so svojím stvoriteľom ako deň odpočinku. Žiaľ, z Božieho obrazu, ktorý mal človek odrážať, urobil obyčajnú karikatúru. Vzťahy medzi mužmi a ženami sa čoskoro stali majetnícke a násilné a podobne sa začal človek správať aj k svetu okolo seba začal zabíjať nevinných a podmaňovať si cudzie krajiny. A deň odpočinku sa stal výsadou vyvolených. Reštaurovanie, čiže obnovenie božieho obrazu v nás, sa začalo tým, keď Ježiš vzal na seba všetky znetvorenia, ktoré pôsobí človek človeku. Všetko to násilie, mučenie a bolesti ale vzal na seba aj tie znetvorenia, ktoré si človek robí sám, keď sa ničí rôznymi návykovými a škodlivými látkami. To všetko Pán Ježiš niesol na svojej koži. Preto bol znetvorený na nepoznanie. Ale to všetko bolo pribité na drevo kríža, aby sa to už nemuselo opakovať. A keď Pán Boh Tretieho dňa vskriesil Ježiša z mŕtvych, priznal sa k nemu, dal podnet k zreštaurovaniu svojho obrazu v nás. Preto platí, kto je v Kristovi, je nové stvorenie. Hriech veľmi zdeformoval aj oblasť vzťahov medzi mužmi a ženami. Neprejde ani deň bez toho, aby sa nehovorilo alebo nepísalo o domácom násilí. Čoraz viac ľudí otvorene vyjadruje svoju náklonosť k osobám rovnakého pohľavia. Ale veľkonočný príbeh dáva nádej, že aj vzťahy mušov a žien môžu byť reštaurované, utvárané na novo a môžu sa uzdraviť. Tretia úloha, ktorú pán Boh dal človeku pri stvorení, bola úloha naplniť a podmaniť si zem. Táto kapitola je zvlášť tragická, pretože deni nám svedčia, že aj kresťania páchali násilie. Krížiaci v dobe stredoveku, či misie španielských konkvistátorov, ktorí pod zástavou kríža okrádali krajiny Južnej Ameriky. Ale aj inak stále to bolo a je o podmaňovaní. A napriek tomu Veľká noc, aj túto oblasť nášho poslania reštauruje a utvárajú znova. Skriesený Ježiš hovorí učeníkom, choďte ku všetkým národom, krstite ich a učte ich zachovávať všetko, čo som vám prikázal. A to je nový zmysel tej starej úlohy naplniť zem. Naplniť, podmaniť zem v zmysle, Ježišovo, Ježišovho misijného poslania. A napokon tá posledná oblasť sviatkov a nedieľ je niečo, čo je v kríze. spoločnosť, v ktorej žijeme, sa sústreďuje hlavne na prácu a výkon. Iste pracovať, to zostáva Božím programom pre človeka. Ale nesmieme zabúdať, že Pán Boh pracoval tiež, ale potom si našiel čas, aby svoju prácu oslávil spoločne s celým stvorením. A z toho urobil pre nás príkaz. Boh požehnal siedmy deň a posvetil ho. A veľkonočný príbeh nám ukazuje tým istým smerom. Božia vykupiteľská práca je ťažká, tvrdá, ale vrcholí veľkonočnou nedeľou. Dňom Ježišovho vzkriesenia. A tak, bratia a sestry, Pán Boh každého z nás pozýva do toho nového sveta, ktorý tvorí na novo skrze svojho syna a nášho pána Ježiša Krista. Pozýva nás k odvahe, aby sme v tomto svete odrážali jeho obraz. Aby sme tvorili pekné vzťahy medzi mužmi a ženami. Pozýva nás k manželstvu podľa Božej vôle a tiež k naplňaniu zeme evaníliom a k radosnej oslave živého Krista medzi nami. Amen. Pomodlíme sa. Pane, Ty si stvoril náš svet, človeka, a dal si nám poriadky, od ktorých závisí náš život, naše blaho, dobro a pokoj. Odklonili sme sa od tvojich plánov a nerešpektujeme program, ktorý si nám dal. Bolí a trápi nás takýto stav vecí a chceme žiť ten tvoj pôvodný zámer s nami. Ďakujeme, že si to urobil možným skrze svoju smrť a vzkriesenie že naše životy pretváraš mocou svojho vzkriesenia a v Kristovi robíš všetko nové. Prosíme, premeň a obnov nás aj tento svet. Amen. diváci, na dnes je to z našej redakcie všetko. Ja 100% neviem, že Zdenka Kožíková už pripravuje príspevky pre ďalšie vysielanie. Zajtra o 19.00 hodine v galérii Mira Brtka bude vernisáž obrazov dvoch maliarov z Belehradu. Pôjde o surrealizmus, olej na plátne, vstup je voľný. Ak máte radi štetce a farby, vyberte sa pozrieť si diela Nenada Stankoviča a Dragana Iliča. Koncom týždňa bude oslava Dňa školy hrdinu Janka Čmeli. Zdenka Kožíková sa vybrala do Golubiniec, do Zelenej záhrady. A viac neprezradím, ak budete mať čas, tak si sadnite pohodlne k našej relácii aj o 7 dní. Dovtedy sa majte pekne a užívajte si krásny maj.